Bratislava, hlavné mesto Slovenskej republiky, sa rozkladá na ploche 36 700 hektárov. Zaraďuje sa medzi najmladšie hlavné mestá Európy s populáciou takmer 500 000 obyvateľov. Mnohé jej pamiatky, ktoré dokumentujú časť histórie, nájdeme práve v Starom meste. Ide o turistami najnavštevovanejšiu časť Bratislavy. Okrem historických pamiatok tu nájdeme aj mnoho reštauračných zariadení, galérií, veľvyslanectiev, konzulátov, štátnych úradov a inštitúcií. Unikátnym je Bratislavský hrad so 4 vežami týčiaci sa nad Dunajom. Prvá písomná zmienka o ňom pochádza z roku 907. Za čias Márie Terézie sa stal prestížnym kráľovským sídlom. V roku 1811 hrad vyhorel a vyše 140 rokov bola z hradu len ruína. Od roku 1950, keď bol prvýkrát po ničivom ohni zrekonštruovaný, nesie prvky tereziánskeho štýlu. Momentálne má hrad podobu štvorca so 4 vežičkami. Bratislavské korunovačné slávnosti patria medzi najvýznamnejšie kultúrne podujatia a sú v rámci Slovenska najatraktívnejším lákadlom pre zahraničných návštevníkov cestujúcich za kultúrou. Od roku 2003 sa každoročne konajú 4. júnový víkend a približujú históriu Bratislavy v tom najslávnejšom období. Bratislava patrí medzi málo miest v Európe, ktoré sa môže hrdiť prívlastkom, že bola korunovačným mestom. Spolu v Bratislave bolo korunovaných 18 kráľov a kráľovien. Každý rok preto v Bratislave organizujeme festival korunovačnej slávnosti. Kráľ dostáva kráľovskú korunu od ostriamského arcibiskupa a potom pasuje rytierov Zlatej ostrohy. V zápätí nasleduje korunovačná prísaha, že bude zachovávať všetky privilégia, ktoré jeho predchodcovia udelili svojim podaným a šlachte. Napokon je to korunovačný pahorok, kde kráľ sa zaväzuje, že bude brániť celistvosť krajiny. Nech je budúci kráľ! Tlieskajte! Pískajte! Pískajte! Dnes, počas konania sa slávností z Bratislavského hradu vychádza korunovačný sprievod s asi 150 hercami v dobových kostýmoch. Obrad korunovácie sa počas slávností aj dnes konáva v dóme svätého Martina. V uliciach mesta po obrade panuje ľudová veselica. Víno tečie z fontány, konajú sa rytierské turnaje a ohňostroje. Neodmysliteľnou súčasťou podujatia je tiež jarmok dobových remesiel, barokový bál či festival Frankovky. Počas sprievodu sú rozhadzované i pamätné korunovačné žetóny. Celé jedno storočie boli v prevádzke aj obľúbené bratislavské kúpele Gresling, vybudované na brehu Dunaja. Populárne boli najmä preto, že v časoch ich vzniku si nie každý mohol dovoliť mať doma baňu. Mestská vodáreň totiž dodávala pitnú a úžitkovú vodu aj do domácností až od roku 1886. Preto sa ukázalo ako potrebné vybudovať tieto kúpele s plaveckým bazénom, parným kúpeľom a radom kabínok s voňavými kúpeľmi. Od roku 1994 sa v nich však už nekúpal ani jeden návštevník. Naša kapacita bola vždycky vypredaná. Návštevnosť sme mali stále obsadenú. Tak ja nechápem, prečo sa z jedného dňa na druhý deň zrušili kúpele. Jeden deň sme fungovali v nedeľu, bola rodina savna a pondelok nám povedali, že nás zatvárajú, že nás likvidujú. A to prečo? Lebo mesto to dalo podvodníkom do ruky. A na toto sa s prepáčením za výraz vykašľali. Za 25 rokov od revolúcie Slovensko prešlo viacerými zmenami. Bohužiaľ však nie dobrými. A okrem zlikvidovania fungujúcich odvetví, medzi ktoré patrilo hlavne poľnohospodárstvo a ťažký priemysel, doteraz vláda ľud presvieča len o svojej neschopnosti.
Žiaden politik, ktorý svojimi zlými rozhodnutiami spôsobil krajine miliardové straty, vo väzení nesedí. Veselo sa kradne ďalej a sociálna neschopnosť štátu je vyrovnávaná neustálym zvyšovaním povinných poplatkov pre tých, ktorí pracovať za minimum ešte vládzu. Nad tým by mali naši politici porozmýšľať, lebo nie je zvyšovaním DPH, zvyšovaním dane, dať ťarchu na ten podnik, na každú aktivitu, ktorá je, len preto, aby peniaze prišli do štátnej pokladní. Je treba, aby každý korektne zarábal, aby každý korektne mohol platiť dane, len takto môže fungovať. Ak niekto začne klamať, ak niekto nebude priznávať, to sú peniaze, ktoré chýbajú v štátnej pokladnici a štátna pokladnica, čo musí robiť, musí si požičiavať peniaze, zadlžovať národ a národ to bude splácať. Prestať s tou politikou. Keď to dokázali Švajčiari, nie sú oni chytrejší ako my, len sa vedia absolútne reálne postaviť k potrebám človeka, vedia si vážiť toho človeka a takisto počítajú s ním, že nie len vtedy, keď je aktívny, ale aj vtedy, keď už je v 3. štádiu svojho života. Korupcia a nezmyselná improvizácia vlád so zákonmi postupne ničí podnikateľské prostredie, čím sa Slovensko stáva jednou z najpomalšie sa rozvíjajúcich krajín Európy.